Veľmi sa teším, že opäť vidím tieto krásne usmiaté tváre u nás v pesničkách z kasína. Olinka, ahoj, zdravím ťa. Ahoj, Jelenka, krásny večer, vážení diváci. Ahoj, Luka. Dobrý večer, taký zdravý. Dobrý večer. Ja musím najskôr povedať, že dnes, kedy natáčame pesničky z kasína, je práve nádherné meno v kalendári a to Lukáš. Tak dovol, aby som ti popriala všetko dobré, veľa zdravia, veľa šťastia za všetkých nás, ktorí sa tu dnes nachádzame v klube Blúno v Novom meste nad Váhom. Olinka moja, v prvom rade musím poďakovať za tie fantastické koláče, ktoré sú už pre teba naozaj tak typické a tak to k tebe patrí, že už ani keby si prišla bez nich, ani neviem, či by sme ťa vôbec prijali. Olinka, fantastické, ďakujeme, úžasné. No a keďže stíhaš všetko toto, všetko stíhaš, prácu, stíhaš piecť, dnes to bolo úplne, že v pohodičke? Nebolo, Alenka, vôbec to nebolo v pohode. Dneska som sa ťažko precenila a dávala som to na, teda u nás sa veľmi škaredo hovorí, ale na chlpatý, úplne na knap. Takže tuto som slúbila tomuto pánovi, že mu upečem pre kolegov, ale on zasa chcel iné cesto, zasa škvarkové a to dlho trvalo a medzi tým som robila. A potom som ich cez celú z Holíča išla na Moravu a jednu, druhú zastávku, tretiu, tak som bola rada, že sme sem stihli prísť. A tešíme sa. A tu by som bez koláčov neprišla. Radšej by som si dovolenku zobrala. Toto bolo krásne a samozrejme, že ďakujeme, je to pre nás veľká podsta, vždy si radi pochutnáme. No tak dobre, fantastické koláče pečieš, vieme, že si fantastická šoférka, všetko, no a že si úžasná spevačka, tak o tom nikto nebude pochybovať, áno. No a tak viem teda, že nejaké nové CD máte pripravené, už teda je asi v obehu, tak trošku nám o tom CDčku, kto nám povie, povie nám aj Lukáš, skús niečo o tom CDčku. Áno. No, to je ťažká otázka. Ja neviem, jak máme dlho CDčko teďka, asi půl roka nové CDčko máme. Celý COVID jsme to, dlouho jsme to robili, no a každopádně se chystáme na další. Chystáme vánoční CDčko, pak chystáme ještě další CDčko, autorské CDčko, flanu, je to hodně, no. Toho času je trošičku menej, ale my to nějak zvládneme, že? Ale teda tá korona bola naozaj na niečo dobrá, ako to tak sledujem medzi interpretmi, že sa krásne narodilo veľa tých CD-čiek, že v podstate všetko zle je na niečo dobré. Musím do toho vstúpiť, že u nás to bolo komplikovanejšie tým, že ja som Slovenka a je u Lukáša na Morave štúdio, takže cez COVID bol lockdown a my sme tým boli zabrzdení, takže možno domáce kapele, ktoré majú štúdio na jednom mieste, to bol mali snadnejšie. No my máme všetko komplikované, takže prečo by sme nemali aj CDčko komplikované? Ale vieš čo, na tom CDčku samotnom tú komplikáciu nikto neuvidí. Dôležitý je ten konečný efekt, to, že teda ľudia radi počúvajú a chcú ho. No bolo leto, ušlo aj vám tak rýchlo to leto ako mne? Moc rýchle. A ste boli niekde na dovolenke? Na Malte, ja teda, áno, no, českej, ja mám českú Maltu, no. Áno, ja sa snažím furt prehrábiať dom, takže ja ešte myslím tak 10 rokov ešte budu na Malte a pak uvidíme, no. A potom už budú tie dovolenky také, ako patrí, áno? Ale zase potom možno sa ani nebude chcieť z toho krásneho domu, keď to bude všetko porobené. Ja myslím, že bude. Ja myslím, že určite áno. Dobre. Olinka, ty si bola niekde? Alenka, my sme mali toľko koncertov, že ja som bola rada, že Žadoviakov a nás dať dokopy, aby sme sa neprebierali, lebo každý sme v inej kapele. Takže nie. Ale ja na dovolenku idem, teda na rozdiel od chlapcov. Ja na dovolenku idem, ako vždycky chodievam a tentokrát idem s mojim synom, s jeho dvomi synmi a s partnerkou, pretože budem trojnásobnou babičkou. Tak to je krásne. A ideme na dovolenku. Aj prezradiš kam? Áno, nemám vôbec s tým problém, ja už som tam bola, tak idem ich troška vyvenčiť. Ideme na Mauritius. Super, tak vám držím palce, želám vám veľa šťastia, hlavne teda šťastnú cestu, príjemný pobyt a ešte šťastlivejší návrat domov. No a neviem, ešte teraz je aj jeseň, tak som sa dnes pýtala aj kolegov, teda, že keď, či majú radi toto obdobie a hlavne s tou jeseňou je spojené tá zmena toho letného času na zimný. Robí to s vami nejaké divy, že by to vaše telo nejak zle prijímalo? Ja myslím, že divy asi ne. Jakože je pravda, že ta jeseň je pro nás taková už klidnější, že už máme my zhráti, takže víc akože odpočinku.
a možná pomaličko ta příprava na ty Vánoce. Ale já myslím, že konečně ten odpočinek spíš dochází, že je to pro nás muzikanty dobré, když přes tu celou sezonu vlastně hrajeme, není čas vlastně na nic, tak tady to teprve začíná. Super, to je to pozitívne, si z toho vybral. Olinka, ty necítiš to nejako tak, že je večer strašne skoro tma? Ja to neriešim, pretože ja chodím denne do Bratislavy autom, takže ja chodím za tmy domov, za tmy z roboty, do roboty, takže je mi to jedno. A ja som nikdy s týmto problém nemala, s týmto časovým posunom, dokonca ani na dovolenkách. Keď je 5-6 hodín posun, niekto s tým bojuje v Amerike, keď sme boli. Ja sa otrasiem a idem ďalej. Krátka, ty si taký odolný typ, ty sa otrasieš a odolná voči všetkému. Dobre, ja sa veľmi teším, že sme sa aspoň troška takto porozprávali, aj keď teda sme to už museli až po programe urobiť tento rozhovor, ale ja si myslím, že o to budú diváci viacej sa tešiť z toho. No, ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste tu dnes boli, že ste teda nádherné skladby nám ponúkli a teším sa s vami opäť niekedy zase na stretnutie. To bude 13. Ďakujeme pekne za pozvanie a my sa tešíme. Áno, ďakujem aj ja. Milí priatelia, nech sa páči. Ešte Olinka Baričičová a jej kamaráti. Tak, tretia pesnička, ktorá bude, vlastne sú všetky z toho najnovšieho CD nosiča, tak som to musela využiť, aby som ich z Moravy sem dotiahla. A je to pesnička Tá Suhradská uža.